Ahoj rodinkáči, ďalší vlog, Ajko škrieka, ja mám nervy, Zuzka sa usmieva a viete, kde sme dneska? No predsa na opačnej strane našej krajiny, odkiaľ bývame a nachádzame sa na mieste, ktoré sa volá Orava. Poďte s nami. Áno.
OK, takže naši milí rodinkáči, ďakujeme, že ste si pozreli video. Subscribnite náš channel na YouTube. Nájdete nás na Instagrame. Adresa je instagram.com/rodinkáči. Pozrite si naše nasledujúce video vlogové, ktoré bude nevieme odkiaľ. Pre dnešok je to všetko. Lúčime sa s vami z krásnej Oravy. Zakývajme im. Thank you.